Yeah, tento mixtape je venovaný všetkým ľuďom, ktorí už skoro 10 rokov sledujú ten príbeh menom H16. Všetkým, ktorí ma na tej ceste inšpirovali a všetkým, ktorých som to cestou inšpiroval ja. A špeciálne každému mladému rebelovi, ktorý cíti tie veci ako ja a nebojí sa pravdy. Koko Šajs, Koko Nice, dilema je my spirit. Ideme pekne po poriadku, najprv zaspomíname na staré časy. Idem na to. Pamätám si na tie časy, aké by to bolo včera. Behali sme po tých uliciach od rána do večera. Nikto nemal žiadny stres, chceli sme len niečo vypiť, nejaké lacné víno, aby ostalo na cigy. A nemali sme love, aj tak bolo všetko fit. Stačili nám nejaké dievčatá a voľný byt. A tam všade sami dym a sami tancujúci ľudia. Party není party, keď tam není hlasná hudba. No party není party, keď sú za dverami fízli. Schovajte to bongo, brácho, musíte byť rýchli. Policajt sa pýta, či tu fajčíme aj trávu. S očami jak Číňan vravím, nepijeme kávu. Boli sme tak mladí a tak šielení až strach. Pretekali sme sa v pičevinách doda viac. A všade kam sme došli bolo veselo a rušno. Mali sme tak krásne v piči, že my za tým až smutno staré dobré časy. A keď si nevedel, teraz už vieš. A keď si nevedel, teraz už vieš.